Minecraft film. Mím roku 2025. Je to asi najviac hejtovaný film už len z trailerov, avšak si tu našiel komunitu ako je. Hello. Kresadlo v neteri. Hento ti podľa mňa vôbec nerozumie. Nerúž nás. Chápeme sa. A hlavne na čo ľudia išli do kina, keď reálne vyšlo už toľko trailerov, že ten film ste už nemuseli ani vidieť. V tomto videu budem hovoriť hlavne len časti z trailerov, takže žiadne spoilery sa nekonajú. Ja vlastne ešte budem hovoriť o nejakých sekciách z filmu, čo ale nemajú dopad na príbeh, takže príbeh. Mám tu Steva. Steve sa dostane do nášho overworldu, je v Minecrafte. Prídu ďalšie postavy s tým, že sa zoznamujú so svetom a stretnú Steva. Idú do dediny, kde im Steve ukazuje silu craftingu a jeho klenoty. Potom tú dedinu napadnú piglini. Dajú sa na útek a cez caveku sa dostanú do toho pillagerského doupie. Ja neviem, ak sa to volá, počkaj. Woodland Mansion sa to volá, hej. To som hrať vôbec nevedel ináč. Jo, takže dostanú sa do tohto veľkého obrovitáľského domu a vlastne potom je iba záverečný fight. To je všetko, to je celý príbeh. Samozrejme není celý, hej, samozrejme do toho je strašne veľa tých spoilerov, toto som proste zobral iba proste cestu od A po B, s tým som vlastne neodbočoval. Chápeme sa. Dobre, hneď na začiatku sa mi vôbec nepáči, že to obsadenie je úplne geniálne, ale ten príbeh. Ten príbeh je tak strašne od veci. Jednoducho sa ide z jedného diela do druhého, ale hneď ku tomuto sa ešte dostaneme. Ok, začiatok je tiež celkom dosť random. Máme nášho Steva, ktorý ako malý chcel dolovať. Chcel byť baníkom, ale ako decko kopať nemohol, tak náš Steve vyrástol a uvedomil si, že vlastne nerobí to, čo chce, tak sa vydal naspäť ku baniam. Lebo čo? Doly mne vábili dál. Kde Steve začne kopať. A tak Bro nájde dve kocky, ktoré dá do seba a ja mu to spraví portál do overworldu. A on sa tvári, keby celý čas vedel, že to tam je a že sa to stane. Proste, jak vedel, že keď to spraví, takže sa stane portál a sportňa to do Minecraftu. Ďalej sa nám predstavujú naše vedľajšie postavy, ku ktorým si za celý čas nevytvoríš žiadne citové puto. Ani žiadne iné. Takže sa vlastne o nikoho nebojíš celý čas. Zase naopak sa im páči, že každý má niečo to svoje, každý má nejakú tú vlastnú schopnosť, nejaký príbeh a takéto niečo. To je za mňa celkom fajn. Máme tu nejakého šampióna nejakej starej hry, potom proste skončil ako bezďak pomaly, hej. Potom tu máme Borku, čo má strašne veľa prác, takže taká brutálna pracovníčka, understood. No a potom tu máme súrodencov, máme tu mladšieho, kreatívnejšieho a šikovného chalana. Potom tu máme sestru. A jej charakter je byť sestra a dávať pozor na mladšieho brata. Samozrejme musím podotknúť, že týmto dvom zomreli rodičia. Plus napríklad ten brácha sa stretne s tým bezďakom, potom uteká do školy, kde niečo dosere a zavolá si jeho, aby mu išiel robiť uja. Jako, čo? Reálne toho borca nepoznal ani 2 hodiny. A on si ho pozve, že jo, buď môj ujo vlastne. To je bolo fajn. No a tieto časové odseky si podľa mňa, že vôbec nedávali pozor. A ešte je celkom škoda, že tie vedľajšie postavy nie sú oblečené alebo necharakterizujú tie ďalšie základné postavy, čo sú v Minecrafte. Hej, tieto myslím, pretože za mňa mohli byť aspoň akože nich. Akože asi mi to nevadí až tak, ale myslím, že by tam možno malo viac ten príbeh do toho, že to sú akože oni. Záporák. No a tu to úplne padá normálne do hlbín, normálne do Minecraft, dobre, do Cave. Takto záporák je to vymyslený. Hej, táto postava není v hre. Jo, a za mňa je to celkom originálne, úplne mi to až tak nevadilo. Ale ten záporák má veľmi malý motív, len krátku históriu a to je mech. Za mňa je to taký celkom že slabý záporák, mám pocit. Jednoducho nemá nič také, čo by bolo fakt, že máš to ten pocit, že to je fakt ten záporák. Mám pocit, že najhoršie, čo záporák spravil je, že toho malého piglina, čo tam kreslil, proste prebodla. To bolo podľa nás asi najhoršie zlo, čo spravil. Ako sorry, ale to hej. Časové pásma. Dobre, tieto časové rozostupy vám neviem úplne vysvetliť, tak to spravíme po lopate. Jednoducho predstav si, že máš príbeh, ktorý ide od A po B a do toho máš nejakú zmenu prostredia, nejaký príbeh, všetko, hej, proste normálne príbeh, áno? Potom tu máš príbeh od A po B, ale furt sa tam mení nejaké časové prostredie, furt sa tam mení
proste miesta a je to furt také, že všetko sa v tom filme udeje strašne rýchlo a jak som povedal, že si nespravíš tým postavám ani citový vzťah, to je za mňa celkom akože škoda, pretože kebyže si to vytvoríš, by to bolo podľa mňa viac záživnejšie. Jako najviac mi vadilo ten záverečný fight. Oni boli reálne, že pár blokov od tej armády a oni, že musíme to ukončiť. A potom sú scény, ako borci začnú pripravovať proste na nich. A oni tam akože počkajú, či čo. Proste máme tam zábery, ako Borka odpalila random skeletónov s redstoneom a s TNTčok, ale nie, tie TNTčka neboli použité, čo viem. V tom fajte, samozrejme. Potom tu máme Steva, ktorý išiel kopať diamanty, ale my sme jasne videli, že borec má tých diamantov nasraných. Ale a zároveň myslím, že má ešte aj v tom domčeku mal, myslím, že full armor diamantový. Takže na čo išiel kopať diamanty? Neviem, tomuto akože som fakt neporozumel. Ale zase naopak sa mi celkom páči tá originalita, že tam nedali len tie klasické suroviny a veci, čo môžeš vykraftiť, že tam dali aj niečo originálne, ako ten malý chalan, čo si proste vytvoril pušku a ju použil aj a nebola len, že postrieľal všetkých až všetko bolo OK, lebo si spravil proste IRL pušku. To sa mi páčilo, to bolo celkom v pohode. A som ešte rád, že to není až tak prevážané, že tam je viacej tých nezmyslov ako tej klasických vecí, že to bolo za mňa celkom vyrovnané, takže to nebola až taká katastrofa. Akože ešte celkom škoda je, že mohli ten príbeh mohli troška viacej okoreniť tými biommi, alebo jak to povedať, pretože ideme do kejvky a škoda tam nie sú tie mineshafty, že tam máš tie dreva a takéto nejaké, to je celkom škoda, to by som si tam celkom privítal, ale zase aby to tam nebolo na silu. Zase máme tam pár biomov, ktoré som iba ukázal na jednu scénu, ale to je všetko, už tam nie sú. Celý čas sme buď v Neteri, buď v Overworlde, alebo v normálnom svete. V Neteri. Ako to máš napríklad v tom Mariovi, že ideš cez nejaké levely staré a ideš cez ten príbeh a od tých hier, že máš proste cestu a počas tých ciest sa dejú nejaké tie veci alebo čo sú ako easter eggy na tie hry. To je za mňa úplne skvelé, len to je, že ide cesta, ale po tej ceste je o mnoho menej easter eggov a vecí, čo by sa tam mohli pridať, než v tom Mariovi. Nemuseli by to tam vôbec na silu pchať, hej. Kebyže tam na silu pchajú, tak by som si to vôbec neužil asi. Ale myslím, že pre tú atmosféru by to bolo asi troška lepšie. Rekapitulácia a rating. Ten film není vážny, hej, je to komédia. Ale myslím si, že to je fakt jediné, čo to je a len je proste na tom nálepka, že Minecraft. To je všetko. A tu padá otázka, pre koho vlastne tento film je, pre akú vekovú kategóriu. Lebo mám pocit, že to snažilo byť strašne pre všetkých, ale zároveň pre nikoho. Jako naše kino to bolo úplne full, ale boli tam jak mladí, tak starí a tak tínedžeri. A chápem, že Minecraft je tu dosť dlho a určite ho má každý, aspoň z nejakej časti v srdiečku. Ale ako toho veľa nečakáte, tak je to asi ten najlepší spôsob, ako sa môžete na tento film pripraviť. A ako toho čakáte veľa, jak ja, tak užiješ si to, ale tvoj ksich sa bude tváriť asi ako tvoja učiteľka, keď opravuje tvoj test. Takže na otázku, či sa oplatí chodiť na Minecraft film do kín, tak je nie. Za mňa sa to vykrcať 8 € sa neoplatí. Počkal by som si, kým to bude na nejakej pirátskej stránke alebo rovno už v telke, ako na to ísť do kina. Odporúčam mi skôr na český dubbing, pretože mi príde viac vtipný, ale na príbehu to nemá žiadny dopad. Myslím, že by som si to viacej užil s tým českým dubbingom. Ja mám pocit, že Minecraft je horší Jumanji. Za mňa je tento film bohužiaľ 5 z 10. Boli dávam len za to, že je to Minecraft film. Za humor, to určite áno. Za originalitu, že sa tam nebali dať nejaké veci, čo v tej hre nie sú. Možno, že budú nakoniec aj pridaté, to ešte nevieme. Páči sa mi tam, že nabadajú na to kreativitu, že tvor, hej, a že ten Nether je opak. Áno, to sa mi dosť páči, pretože ja som zastanca kreativity. Proste tvor a ne nič, hej, ničia sa iba memes. Potom sa mi nakoniec ešte páčia herci. Body strana za časové linky, záporáka, zbytočne rýchlo vysvetlený príbeh. Nemáš si kedy vytvoriť vzťah s našimi hlavnými hrdinmi a dejové scény. Za mňa je to kontroverzné len preto, lebo je to proste Minecraft film. To je asi jediné, čo ten film nejako oživí.
No však názor si spravte sami, ale kino sa ti určite neoplatí. Za tento film by sa ti dal kľudne aj 2 ryby. Krouky Elytra!